Vítam ťa pri sledovaní tohto videa. Čo nás teda čaká? Absolvoval som svojím spôsobom operáciu, respektíve dve, nádoru na mozgu. A vlastne v tomto videu začínam ako keby taký úvod pred tým, čo nás ešte čaká. Neskôr samozrejme zmiením všetko, k čomu ma to priviedlo, čiže bol to svojím spôsobom taký darček, alebo inak povedané môže byť aj, že bremeno blaženosti prišlo do života. Tuto uvidíš teda napríklad ešte odkaz na článok ohľadom toho, o čom sa tu budeme baviť, kde budú ďalšie detaily, napríklad aké fyzické aktivity som potom vykonával v PNK, po PNK, ako sa zmenilo HRV a podobne. Čiže budú tam také trošku väčšie detaily, nejaké štatistiky, a niečo také, na čo môžeš mať trošku ako času na to ďalšie analyzovanie. Ako sa teda ten nádor našiel? Ono to bolo 4. decembra 2023, keď som mal takých svojím spôsobom 6 epilepsií za deň, kde vlastne ako keby stratil som reč, ale stále som vedel ovládať ruky, nohy, vedel som kto som, kde som, čo som, bol som pri vedomí. Vedel som urobiť ako keby čokoľvek, len som nevedel vydať žiaden zvuk, ani nič také, že nevedel som absolútne vydať žiaden zvuk. No následne som sa vlastne dostal tu v Trenčíne do nemocnice, toho 4. decembra večer. Bolo už nejakých 8 hodín, keď som bol v nemocnici, robili CT a našiel sa tam nádor. Tak teda už som zostal ako keby hospitalizovaný. Ďalší deň, teda útorok 5. decembra, v nemocnici robili napríklad magnetickú rezonanciu, teda našli tam ten nádor. Bolo tam písané niečo ako 5x5x5 cm. Ďalej robili napríklad sonografiu alebo rentgen plus a podobne, vlastne vyšetrenie, dá sa povedať, celého tela, aby sa zistilo, čo sa tu teda nachádza. Pôvodne som bol teda ako keby poslaný na operáciu do Banskej Bystrice, z ktorej ale prišla správa, že by som mal ešte postúpiť tzv. PET, magnetickú rezonanciu, ktorá je napríklad teda v Bratislave, kde to funguje vraj teda nejak tak, že pichnú niečo v úvodzovkách radioaktívne, potom na tom MRI to niekde svieti a tak ďalej. A na základe toho svietenia určitých teda častí vedia určiť ako keby zloženie toho nádoru, alebo predvídať, čo to je. Je to teda ako keby nejaký v úvodzovkách predchodca odberu, keď už bude tá operácia alebo tzv. Biopsii a zistí sa presne, čo tam je. Čiže ono to môže byť plus, mínus, je to toto. A vlastne to bolo, tuším, teda streda, tuším 13. december. A zistilo sa, že to je oligodendroglióm 3. stupňa, čo je zhubný nádor, čo je ten horší. Už teraz poviem, ale že na základe teda potom ďalších tých už operácií sa zistilo, že je to nezhubný nádor, pretože je to oligodendroglióm 2. stupňa, čo je vlastne svojím spôsobom ten lepší stav. Výsledok, papier, z toho PET MRI bol okolo nového roka, vlastne 5. januára 2024 som už išiel na Kramáre do Bratislavy na neurochirurgiu, na konzultáciu, že čo ma teda čaká. A bolo povedané, že už teda 10. sa môžem prísť ubytovať a celkovo som vlastne takto v Bratislave potom zostal 40 nocí. V Bratislave som teda bol ubytovaný od toho 10. januára a prvá operácia bola 17. januára. Čo sa týka operácie nádoru na mozgu, ono vlastne tých magnetických rezonancií v Bratislave už aj neviem koľko bolo, pretože ten nádor môže byť na určitých miestach, napríklad, keď to bolo u mňa na tej ľavej strane, niečo by sa tam zle urobilo, nemusím vedieť hýbať pravou rukou alebo pravou nohou, mohol som napríklad stratiť reč, nemusel by som vidieť. Preto vlastne potom tá operácia je robená tak, že som bol zobudený a z toho, čo si pamätám, perfektná spolupráca celého tímu a dávania pozor na to, čo vlastne môžu odrezať. Hneď vysvetlím, ako to napríklad prebieha. Pred tou operáciou bol dôležitý tréning s pani logopedičkou, pretože je tam nejaký rozhovor, o čom sa teda akože potom
bavíme počas tej operácie, alebo sú tam nejaké obrázky, vymyslím si teraz domček, koník, auto, rýl, lopata, sviečka, zápalky, zapalovač a podobne. A vlastne počas tej operácie, keď ten človek, čo rie do toho mozgu alebo skúša, čo môže odrezať a čo nie, sú zároveň napríklad ukazované tie obrázky. Pokiaľ viem odpovedať a viem, čo je na tom obrázku, môže sa rezať. Keď sa do toho miesta napríklad zatlačí a zrazu ja som stratil reč a som ticho, už sa tam rezať nemôže. Tým pádom niektoré tie nádory môžu byť tak, že sa nedajú ako keby celé odstrániť, ale ešte tam stále niečo zostane. Tá prvá operácia teda 17. januára. Trošku ako keby v úvodzovkách poškodený alebo zmenený zrak, hej, kde bol trošku problém a ten zrak sa samozrejme potom vrátil už niekedy v apríli, že už som ako keby dobre videl. Ale čo je pointa, že piatok napríklad po obede sa mi začala zhoršovať reč. A napríklad aj tá rozmýšľanie, hej, že ty mi povieš, dneska je pondelok, aký je zajtra deň, neviem povedať. A zlepšilo sa to až v pondelok. No, poviem to asi tak, že áno, teraz sa už na to, keď sa pozriem naspäť, tak si hovorím, že to bolo dobré, hej, že prísť na to dno, z ktorého sa dá potom vstať a skúsiť ísť naspäť. Ale v tom momente, cez ten víkend, myslou, to čo som si myslel o tom, čo bude nadchádzať, stratený, porazený, no, nebolo to zrovna, ten moment to nebolo to najlepšie v živote, ale dnes, keď sa pozriem naspäť, tak svojím spôsobom môžem aj za ten moment poďakovať. Druhá operácia bola 7. februára, a po nej už samozrejme bolo všetko svojím spôsobom v poriadku, hej, vedel som rozmýšľať, vedel som hovoriť a tak ďalej. Bol tam každopádne jeden taký kľúčový moment. No a bolo tam teraz pritlačené už nejaký moment na nejaké miesto a ja som cítil, že mi začína trpnúť pravá ruka a pravá noha. To znamená, že keby sa tam potom reže, som ochrnutý. Neviem ani, ako sa to stalo. Z úst to proste odo mňa vyletelo, že začína mi to trpnúť, prestávam cítiť končatiny. Výborne, hlbšie sa tam už nešlo. No a potom tam už bolo len čosi upravené a za chvíľku ma uspali a zobudil som sa vlastne až ako keby ďalší deň, niekedy o 4 ráno. Toto je teda taká prvá časť. Celkovo tie ostatné časti, ktoré ešte budem prezentovať, je to celé o tom, ako sa všetky tie veci naskytli v mojom živote chronologicky. Pretože niečo, čo si myslím dnes, keby mi to povieš pred tými 9 mesiacmi, tak vlastne to ani nepochopím a je to také, že niečo bolo preskočené. Preto následne budem uvádzať vo videách alebo v článku myšlienky, ktoré mi svojím spôsobom pomáhajú chápať to, čo sa vyskytuje. Ak máš na niečo otázku, môžeš sa opýtať, poviem ti svoj názor. To neznamená, že to má byť niečo, s čím musíš súhlasiť. Môžeš mať kľudne iný pohľad. Toto je teda prvé video k téme, ktorá nás ešte len čaká na trošku hlbšie rozobranie. A celkovo už teraz som zvedavý, čo ti to prinesie do života. Vidíme sa čoskoro.